nastupuje. A zaberaj. Potom dotušila, už zase som... Ja nejdem do vody, ja sa nenamočím, nejdem. Citánico, brácho. Ja viem, ak sa napadá. Takto, kokonárov. Tak Jaro, ty si najlepšie zabezpečený, tuším. tuším. Za rohom. Ani nie, ja sa Sadaj, sadaj. Nie tak, musím ísť predok dopredu. Tak, tak, áno. Aha, tak sa napadá. Po 25 rokov. Počkaj, to sa... Nie, nerob, nevychodí. Ty nemáš veslo zadák. Ja mám čas, No, jeho necháš, ten je na to istý. Veslo drž, veslo, veslo. Obidve. Áno, prvý dohodí. Veslo máš? Toto. Je to nafilmované. Ja som preto chcel školenie. Čas. A už sa nehý. Lebo ja chcem vyskúšať. Nie, normálne zaber. To si ty. Cigarety sú suché. To si spravil s tým, že nenamoč sa. No ale vidíš to, že to veslovanie je také dôležité, že... Dobre, a zaberaj. Alenka, dozadu. Nie, normálne, prečo jeho počúvať? Jura nepočúva, počúvaš Jura, dobre? A ja som že sa ani nenamočím, že sa vidím. To znamená, že my vieme tu chvíľu stať vo vode. Takže keď nastupujú...